nedeľa, na obed budeš mať klasický kurací vývar, kurací rezeň a zemiakový šalát. Čo si dáš však sladké? Dnes ti prinášame krásny recept na čokoládový brownie s tvarom a s malinami. Najprv si roztopíš čokoládu s maslom vo vodnom kúpeli, odstavíš to bokom, nech čokoláda trošku vychladne. V ďalšej miske si vymiešaš vajcia s cukrom, pokiaľ zabudneš režisérovi povedať, nech vezme mixer, vymiešaš to žiaľ rukou. K tejto ručne vymiešanej zmesi pridáš roztopenú čokoládu, nie však príliš horúcu, aby sa nám náhodou neurobila praženica. Potom pridávaš soľ, kypriaci prášok a múku, kým máš pripravené cesto. To dáš bokom a pripravíš si tvarohovú plnku. Ako už napovedá názov, chápeš to správne, základ tvarovej plnky bude tvoriť extra krémový tvaroh. K tomu pridáme ešte aj vajcia, vanilku a cukor. Potom ako si pripravíš plnku, nezabudni pripraviť zapekaciu misu. My sme si dnes zvolili janské sklo. To si vymastíš maslom a vysypeš múkou. A začínaš vrstviť. Najprv ide čokoládové cesto, na to ide tvaroh, maliny a zase čokoládové cesto. Pokiaľ zvolíš menší plech, môžeš to vrstviť aj 3-krát, teda 3-krát cesto a 2-krát plnka. Koláč dáš piecť do rúry predriatej na 180 stupňov zhruba 45 minút. Priatelia, a takto by mal vyzerať koláč, keď ho vyberiete z pece. A nezabudnite, že tento aj všetky iné recepty môžete vidieť na www.melina.sk. Ďakujeme, že sledujete.